Vítajte u nás na gymnáziu v Gelnici. Opýtame sa študentov na pani profesorku Slovenkajovú. Prečo si nominoval pani profesorku Slovenkajovú? Lebo si zaslúži za svoju dlhú usilovnú prácu pre študentov. Je na nás milá a vie nás všetko dobre naučiť. Aké sú hodiny s pani profesorkou Slovenkajovou? Hodiny sú super, lebo sa nám snaží zložité veci vysvetliť jednoduchou a interaktívnou formou. Naša Anička!